Strážna väža v Rožňave bude plniť nielen strážnu funkciu, ale hlavne bude ikonou Dní mesta 2015 17., 18. a 19. septembra. Takto sa ponáhľajte na Dní mesta Rožňavský jarmok a takto sa z neho tešte. Úvod bude suprový, čaká na vás masívny sprievod a vypustíme stovky a stovky balónov šťastia. Okrem toho vám náš program vypúli oči asi takto. Bude zábava, tanec, folklór, veľa hudby, dobrej hudby. Mimochodom, chcel som byť súčasťou programu a skúšal som to na ulici, čo keď si ma niekto všimne. A všimol. Mám pocit, že na tebe záleží, ako budem ďalej žiť. Čau, môžem ti pomôcť? Mám pocit, že na tebe záleží, ako budem ďalej žiť, v oblakoch lietať, či na zemi piť. Mám pocit, že máš v rukách osud môj, tak keď chceš, pusti ho, len sa nezahrávaj s ním. Takto. Tak sa drž. Ahojte, milí Rožňavčania, takisto ako ja, rodinný Rožňavčan, vás chcem pozvať na Dni mesta, ktoré budete mať 17., 18. a 19. septembra. A prečo vás pozývam ja? Pretože 18. septembra o 20. hodine budem vystupovať a ja veľmi sa na vás teším a dúfam, že budeme mať spolu jeden krásne strávený čas. Čaute. Spoznali ste hlavnú hviezdu, Peter Cmorík. Ako povedal, vystúpi 18. septembra o 20. Priatelia, a okrem toho budú betliarské vidly. Ďakujeme za originálne uvedenie našej kapely Vidly a veríme, že prispiejeme k dobrej zábave v rámci Dní mesta Rožňavy. 17. septembra večer si prineste aj klobúky a roztancujeme vás v úžasnom country štýle. Tešíme sa na vás. Príďte, bude to husté. Laserová show, tombola, Old Devils vás budú zabávať. A keď myslím Old Devils, tak ty myslím špeciálny Old Devils. Čau, Vojto. Karol. Čau, Kristián. Ahoj, Števo. No a ja, Hunďa Hanďa Štefán, pozývame vás 18. septembra v rámci Dní mesta na zábavu s našou kapelou. Samozrejme nebude chýbať Gemerský vidiecký dvor. Partnerské mestá sa nám predstavia. Oceníme najlepších športovcov a takisto odovzdáme cenu mesta a ešte oveľa viac. A pozor, ďalšou hviezdou našich Dní mesta budú The Beatles. Sia Rožnova. This is Paul from The Beatles to tell you we'll be coming to your beautiful, beautiful city to play for you on the 17th of September within Rožnova City Days. That's the 17th of September. We'll be bringing our greatest and best Beatles songs just for you. So please come along, come and meet the band, have a good time. We look forward to seeing you, okay? Until then, bye for now. Môže byť lepšia pozvánka na Dní mesta. Toto je od nás, pre vás. Ahojte všetci občania a priatelia mesta Rožňava. Budem veľmi rád, ak naše pozvanie na Dni mesta príjmete úplne všetci. Spojme sa tieto 3 dni a prežíme krásne chvíle v priestoroch nášho mesta. Bude to živé, noblesné, originálne, no a samozrejme nezabudnutelné. Čakáme vás.